Zimné olympijské hry je jedno zo najsledovanejších akcií. Ale čo všetko je s nimi zle, teda konkrétne tohto ročný? Pôvodné odhady nákladov už dávno neplatia. Kvôli globálnej inflácii a nárastu cien stavebných materiálov sa rozpočet nafúkuje. Hovoríme o stovkách miliónov eur navyše, čo v krajine s už takým verejným dlhom vyvoláva u domácich vlnu nevôle. Toto je asi najväčší prúser. Pôvodne sa mala stará dráha v Krotine len zrekonštruovať, potom sa uvažovalo o presune súťaží do Rakúska alebo Nemecka. No nakoniec sa talianska vláda rozhodla postaviť novú dráhu za viac ako 80 mega. Hry sú extrémne roztrúsené. Od Milána po Krotinu je to vyše 400 kilometrov. Jedná sa o dopravu, presuny športovcov, novinárov a fanúšikov, ubytovanie. Kapacity v horských dedinkách sú obmedzené a ceny už teraz letia do vesmíru. Zimné športy sú čoraz viac závislé od umelého zasnežovania. Existujú obavy, či v nižších polohách bude v roku 2026 vôbec dosť prírodného snehu, čo opäť zvyšuje náklady na energiu a vodu potrebnú na zasnežovanie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, daj prosím like a odber a čau.